Bol daný príkaz priamo ministrom na kriminalizáciu mojej osoby. Navštívili osoby okolie Kežmarku s tým, že títo niektorí ma kontaktovali a bol som informovaný, že ich úlohou je, ak nenájdu nič, tak vyrobiť. Boli nájdené osoby, ktoré boli ochotné spolupracovať. Tie následne sa stretli aj s ministrom vnútra v polovičke januára, kde bol prítomný aj Branislav Zurian a Matúš Šutaj Eštok. Sa stretli s dvoma osobami, ktoré majú kriminálne pozadie. Je vyfabrikovaný príbeh, ktorým chcú títo ľudia dostať do pozície, že som porušil zákon. Tie isté osoby, ktoré som spomínal, či už je to pán Hadzima, je za celou kauzou Čurilovci. Tie zadania sú jasné na tej najvyššej úrovni, to znamená nielen na nich, ale aj na Ferenčak. Na základe čoho tvrdíte, že za to môže práve minister? Mal som informáciu, že bolo tam zadanie pána ministra na Branislava Zuriana. Tento následne koordinoval s týmito ľuďmi. Šéfa inšpekcie. Od koho ste mali tú informáciu? Budem ochotný o tom rozprávať pred relevantnými osobami, ktoré ak sa budú venovať tomuto prípadu.